Čaute všetci a vitajte pri ďalšej epizóde na mojom kanáli Chov motýlov. Dnes mám pre vás jeden veľmi špeciálny druh a tentokrát je z čelade lišajovitých alebo latinsky Sphingidae. A je to druh, ktorý môžete poznať napríklad z filmu Mlčaný jahňatok a je to lišaj smrtihlav. Je to jeden z najznámejších druhov chove motýlov a vyskytuje sa v rôznych častiach rôznych tropických oblastí, ako napríklad Afrika, Španielsko, Portugalsko a okolité štáty v Európe, ale dokonca aj u nás na Slovensku alebo v Česku, keďže sa migruje a občas je možné nájsť húsenice, ktoré vyzerajú takto aj u nás. Dnes vám o ňom poviem pár zaujímavostí a faktov. Poďme sa na neho pozrieť bližšie. Húsenice tohto druhu sú naozaj veľmi krásne a pestro sfarbené. Najčastejšie sú žltej alebo zelenkavej farby, ale majú ešte jednu tretiu farebnú variáciu, ktorá je hnedá, ale tá je menej bežná. Zároveň sa môžu vyskytnúť aj rôzne iné, ale tie sú naozaj veľmi ojedinelé a väčšinou prevládajú z chovného materiálu, ktorý je priamo z divých samíc z prírody. Tieto húsenice môžeme v prírode nájsť na rôznych rastlinách, ako je napríklad jaseň, vtáči zob. Často sa vyskytujú na poliach, kde rastú rajčiny alebo zemiaky. Ale samozrejme môžeme ich nájsť na rôznych iných rastlinách, ako napríklad aj konope. V pradávnych časoch bolo stretnutie s týmto motýlom považované ako príchod zlej a negatívnej energie. Často bol považovaný za znamenie smrti. A to samozrejme kvôli tomu, že má na svojom hrudníku z hornej strany útvar, ktorý pripomína ľudskú lebku. Avšak najväčšou zaujímavosťou tohto druhu je podľa mňa to, že sa v prírode vkráda do včelích úlov a konzumuje tam med. Tým pádom svojím vzhľadom mimikuje včelu, dokonca vydáva pisklavý zvuk, ktorý napodobňuje spievanie matiek včiel. Čo sa týka chovu, je tento druh veľmi vhodný aj pre začiatočníkov. Húsenice sa ľahko chovajú v plastových boxoch a neskôr v setovaných ubikáciách. Najčastejšie sú chované na vtáčom zobe, čo je veľmi ľahko dostupná rastlina. Na rozdiel od okánov sa dospelé jedince krmia a na krmenie v chove používame zmes medu a vody. Je dôležité, aby sa tieto motýle dobre najedli a až potom nastáva párenie a teda zachováva sa ďalšia generácia. Chov je veľmi zábavný a krásny, keďže húsenice sú naozaj krásnych a pestrých farieb a dospelé jedince sú naozaj zaujímavé a myslím si, že každého pobavia svojím zvukom a výzorom. A takisto je veľmi zaujímavé vlastnoručne krmiť živých motýlov. Ďakujem za pozornosť, dúfam, že sa toto video páčilo a že sa naučili nejaké nové informácie o tomto druhu. Nezabudnite nechať like a odber a vidíme sa pri ďalšom videu.